Čaute, volám sa Andrej Kubaščík. Aktuálne sa nachádzame na ulici Halalovka v Trenčíne, kde by som vám ukázal jeden pekný, zariadený dvojizbový byt v novostavbe aj s parkovacím miestom. Tak sa poďme na to pozrieť. Byt je štýlovo zariadený. Nábytky sú vyrobené od slovenského stolára. Ponúka 59 m2, pivnicu a veľkú lóžiu. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte mi napísať a ja vám veľmi rád poskytnem bližšie informácie. Moje meno je Andrej Kubaščík a vidíme sa pri ďalšej ponuke.